Dámy a páni, v tejto chvíli auto, ktoré nám vyráža na trať, červená Honda Accord Type R, ak sa nemýlim. Áno! Tak byť jeden z ľudí, alebo prvý človek na Slovensku, ktorý sa zúčastnil Mongol Rally. 20 000 km, prvý slalomár teda. Ide sa zúčastniť tento rok na mongolskej rally 20 000 km až do Mongolska. Neviem, čím tam pôjde. Na Type R. No, je to auto, v ktorom by som chcel 20 000 km. Ale budem na ňom myslieť, nebudem otrať palce. Je to super v každom prípade. Dámy a páni, jeden z pretekárov, náš kamarád Sport potrebuje si požičať 2 krokodílových zdvihákov od vás niekoho. Prosím, požičajte mu, lebo mu vyskočila segerka z diferenciálu a potrebuje si zdvihnúť auto vpredu na obidvoch stranách. Čiže ak by ste ich mohli požičať, tak to určite veľmi oceníme. Ďakujeme veľmi pekne. No a ja poprosím sestry, pripravujte sa na štart.